ďakujem za privítanie. Prajem dobrý deň. Volám sa Marek Cocher. Pracujem v digitálnom tome Zoznam.sk na pozícii športového žurnalistu, osobného blogera so zameraním na šport a takisto som jedný zo správcov sociálnych sietí. Ďakujem. Takže v úvode mojej prezentácie by som si ešte dovolil fakt pochváliť vysokú úroveň organizácie tohto košického premiérového WordCampu, ktorý je podľa môjho pohľadu organizovaný na vysokej úrovni a zároveň poďakovať jeho organizátorom za pozvanie. Moja prezentácia bude troška odlišná ako od mojich predchodcov, ktorí sú guru vo svojich oboroch. Ja som skôr z toho života, ako sme pomocou nejakého blogu vytvorili nejakú komunitu. A keďže sme sa tu dnes stretli práve kvôli stránkam, blogom ako takým, tak by som to najskôr odštartoval tak vlažne, takouto zaujímavosťou, kedy vidíme, ako blogy a stránky zmenili celý ten obsah toho internetu, keďže ešte v nejakom 95. 97. roku bolo na internete nejakých 20 tisíc stránok, potom milión, na prelome milénia to bolo 10 miliónov a práve ten rok 2003 bol taký prelomový, keďže Google ako veľký hráč na internetovom poli kúpil Blogger a pre nás všetkých nadšencov WordPressu 27. mája vyšla prvá verzia 0.7 a následne odštartovala veľká expanzia stránok na celom internete, kedy už o nasledujúce 3 roky to bolo vyše 100 miliónov. Iba pre zaujímavosť uvediem, že my sme v roku 2006 spustili našu stránku so zameraním na anglický futbal. Dnes je ten trend vývoja sociálnych sietí a všetkých aplikácií vzhľadom na neobmedzený internet a internet v mobile naozaj rýchly ako blesk, čo vidíme aj na tomto informatívnom timeline. A viete si niekto tipnúť, koľko stránok je na internete dnes? Cca? Skúste niekto. 500 miliónov. 700. Koľko? Je to vyše. V januáru tohto roka 1,8 miliardy, takže je to naozaj kvantum. A ešte by som tak povedal, že ako to u mňa všetko začalo, ja som z Nitry, celý život som mal veľký sen stať sa profesionálnym futbalistom, vždy ma bavil šport, v Nitre som hrával futbal, ale samozrejme obchodná akadémia, zlozvyky a iné veci, ktoré vás troška vyvedú z toho koníčka a profesionálnym futbalistom sa bohužiaľ nestal. Čo mi samozrejme zostalo, bola veľká vášeň pre túto komunitu a pre toto dianie. A v tom období, v roku 2006, bolo málo informačných kanálov, bolo málo fanúšikovských stránok, kde si ľudia, ktorí nevedia po anglicky, alebo ktorí nemali ešte tak dostupný internet, alebo staršie ročníky nevedeli preložiť tie zahraničné články, tak som videl takú výzvu v podobe toho, že čo keby sme priniesli nejakú stránku, kde by sme tie zaujímavosti z toho anglického futbalu prinášali na Slovensko a do Českej republiky. A tak sme rovnako chceli mať jedno miesto, kde sa všetci spoločne môžeme stretnúť, komunikovať, analyzovať, debatovať o tomto krásnom športe. Lenže otázka bolo, že ako to v roku 2006 spraviť, keďže v roku 2006 to nebolo ako dnes, že kto nemá Facebook, vlastne neexistuje. Nemáš Instagram? Ty si sa tu kde zjavil, keď nemáš Instagram? Proste v roku 2006 to bolo úplne niečo iné. Na Slovensku malo internet 23% domácnosti, všetci sme frčali na ICQ, na Pokeci. Kto mal MySpace, tak bol král, že wow, ty máš MySpace. Čo to je MySpace? A YouTube, Facebook ešte sa len dostávali na svetlo verejnosti. A hitom boli vyklapačky. Motorola, kto má vyklapačku niekde v meste alebo na diskotéke, tak to bolo proste, že pfu, ty si proste Matrix. Ale ten štart bol pre mňa vytriezvený zo sna, pretože v tom období som končil obchodnú akadémiu, bol som skrachovaný futbalista, nevedel som, ako založiť takú internetovú stránku a tak som si ju nakreslil podľa fcnitra.sk na papier. A v mojom rodnom meste som chodil po všetkých najlepších ITčkárskych firmách a pýtal sa ako mladý chalan, za koľko mi urobíte stránku, ako má FC Nitra. Samozrejme, pri pohľade na mňa v tom dobe hovorí si každý ITčkár 50, 70 tisíc korún. Oni si, wow, veď, toľko peňazí som ešte pokope ani nevidel. Ale jedna dobrá rada jedného môjho známeho, skúseného ITčkára ma nasmerovala na správnu cestu. To bol práve WordPress, ktorý som si počas letných prázdnin v roku 2006 začal troška naštudovať
A z hodou okolností tedy prišla verza 2.0.4, respektíve 2.1. A 31. júla 2006 sme spustili našu prvú fanúšikovskú stránku. Po spustení to bol klasický malý blog, nič príťažlivé, nič atraktívne, jednoducho miesto, kde ste prišli, zoznámili ste sa s ostatnými ľuďmi z Čiech, zo Slovenska, ale tie nasledujúce roky boli pre nás niečo, čo sme nikdy nečakali, pretože vývoj toho anglického futbalu a zároveň na Česko a slovenské územie prišla športová televízia Galaxy Sport. Neviem, je tu niekto, kto eviduje troška toto obdobie. A zrazu sme mohli pozerať ten anglický futbal na našich slovenských a českých obrazovkách a strašne to vyhypovalo tú našu stránku. A v roku 2006, od toho júla do konca roka, sme mali mesačne na našej stránke nejakých 500 ľudí, z toho 200 som poznal, kamoši z iných miest, z Čech. Ale tie následujúce roky proste vyhypovali tú stránku a tá návštevnosť sa zvýšila takmer o 100 krát. Padal nám server. Boli dni, kedy sme boli offline, ľudia nadávali. Jednoducho nerozumeli sme tomu a museli sme sa naučiť hľadať nové riešenia, hľadať výkonnejší server, hosting, krajší dizajn. A samozrejme, taký ten malý hip spôsoboval aj nezrovnalosti a nezhody v našom tíme, v československom redaktorskom, keďže každý to chcel viesť iným smerom, niekto chcel momentálne, dajme tam reklamu, dajme tam bannery, spravme niečo s Betkom, Bivinom, ktorí nás zaplavovali. Samozrejme, my sme to nechceli a hlavne tam prišla taká vec, ktorú iba spomeniem. Češi považovali nás Slovákov a našu časť redakcie za takú menej cennú. Ale Slováci by mali mať svoj vlastný web a my Češi všetci vlastní, vždy my sme mentálne vyspelejší ako Slováci. Tak sme sa rozhodli po dohode aj s niektorými českými redaktormi, Miško, Kuba a teda, že založíme, že sa teda oddelíme a v roku 2006 sme to iba preredizajnovali, ako keby remarketingovali na nový web a spustili sme devilpage.sk, devilpage.sk, pod ktorým názvom fungujeme aj dnes. A potom prišlo obdobie až 2011, 12, 13, kedy nás zrazu začali kontaktovať slovenské, české médiá, SME, Denník, Sport.sk, Sport.cz, televízie ako Digisport, Slovašport, ktorý už síce nefunguje. A pozývali nás do štúdia, kde sme robili predzápasný obsah, boli sme v živých prenosoch, bola to veľká škola života. Pre mňa určite, keďže ja som mass media nejako neštudoval, ale proste ma to bavilo a vždy som si tento smer išiel. Ale samozrejme, s väčšou popularitou prišla aj väčšia zodpovednosť, pretože keď už vás sledujú denníky a športové televízie, potrebujete rešpektovať určite licenčné známky, ochranné logá a takisto, ako tuto zaznela otázka, my ako športový kvázi servis sme boli nútení a zdrojovať všetky články, ktoré sme mali, pretože stalo sa nám také, že ak sme nejaký preklad z angličtiny, z anglického prostredia, stránok nezazdrojovali, tak nám jednoducho prišiel e-mail od dotyčného autora z Veľkej Británie, že nás bude žalovať, ak to nezazdrojujeme. Lenže tedy by sme si nepomysleli, že niekto bude hľadať na Slovensku nejakú stránku s prekladom, ale Google mu v tom nejako pomohol a tak sme sa museli prispôsobiť. Samozrejme, rok 2012-2013 bol pre nás špecifický v tom zmysle, že prišli smartfóny, neobmedzený internet, Facebook mal už pomaly každý 16-17 ročný prcek a celé sa to bolo takým smerom, že tá mladšia generácia bola iná ako my, ktorí sme si niekedy požičiavali CDčka, vážili sme si poctivú robotu. Zrazu ľudia dojdú na internet, prvé čo ráno spravia, otvoria si mobil a začnú lustrovať Facebook, nejdu na váš WordPress, takže sme mali pokles tej návštevnosti. A s tým sme sa museli nejako vyrovnať a hľadali sme riešenia v rámci WordPressu, ako to urobiť. A to nám v roku 2013 pomohol modernejší dizajn, keďže už tie kontakty sme mali a skúsenosti boli za tých 6 rokov bohatšie a spustili sme niečo takéto. To bolo v roku 2013. Bolo to WordPress, kde sme spojili WordPress so silou sociálnych sietí, priniesli sme prekliky na Instagram, na Twitter a takisto v tomto feede sme mali pluginy od WordPressu zadarmo, ktoré umožňovali môjmu tatkovi, ktorý Facebook nemá, čítať rýchle správy, ktoré sme uverejňovali na Facebook, Instagram, Twitter. V rámci týchto feedov si mohli teda pozerať obsah z našich sociálnych sietí aj ľudia, ktorí na Facebooku a na Instagrame nie sú. To iba vďaka WordPressu a pluginom, ktoré
WordPress ponúkal. Keby sme to chceli dať kodovať nejakej firme, tak nás iba fakturujú a proste toto bola veľká jedinečnosť toho WordPressu a celé to obdobie toho roku 2013 bol práve o tom služití a prispôsobeniu sa novej generácii, novým trendom a prílivu, veľkému prílivu tých sociálnych sietí a ich sile. Takže tento nový dizajn nám hlavne priniesol responsívnosť, čo bolo veľmi dôležité. My sme v tom období mali responsívny WordPress a nemali to veľké inštitúcie. Ministerstva Slovenskej republiky pochopili, čo je to responsívnosť posledné 2-3 roky. My ako malá fanúšikovská stránka nejakého športu sme to mali už vtedy a takisto sme nainštalovali veľa tých pluginov, ktoré, ako som spomenul, nás spojili s tými sociálnymi sieťami, ale aby sme ešte znova získali tú mladú generáciu, tak sme museli dať nejakú pridanú hodnotu tej našej športovej fanúšikovskej agende. A tak sme od tohto obdobia začali organizovať nejaké podobné takéto zrazy nás fanúšikov v Čechách a na Slovensku v lete a zime. A takisto sme organizovali rôzne súťaže, ktoré sa dajú krásne využiť v spolupráci s Facebookom, s Instagramom a znova vám to tých ľudí naženie na ten váš WordPress. Takže sme robili ten natívny obsah už v tomto čase a bolo to niečo super. A potom sa stali také veci, že nás kontaktovali sami Angličania z Londýna, z Liverpoolu, z Manchesteru, ktorí fandia nášmu klubu a sledujú ten anglický futbal. Páčila sa im naša práca a tak sme si vymenili nejaké kontakty, pomohli sme si navzájom a dostali sme sa k lístkom na celý európsky futbal a začali sme cestovať po celej Európe, nie len do Anglicka už potom, ale aj do Barcelony, do Milána, do Madridu a tak ďalej. Takže to bolo znova niečo nové pre tých ľudí, že okrem iba toho WordPressu sme im priniesli nejaké vychytávky, ale ten trend bol nezastaviteľný a tak sme museli znova priniesť nový dizajn. Čo bolo na tom najkrajšie? V rámci WordPressu sme sa nemuseli nikomu prosiť, nemuseli sme už behať po tých firmách, ale pozreli sme si, čo ponúka WordPress najnovšom dizajnom v rámci odporúčení a tak sme si iba kúpili za nejakých $40-50 nejakú skvelú šablónu a pomocou prekladov, ktoré som zistil, že túto chalani robili už v tom období, sme to jednoducho dali na slovenskú kostru, čo nám zase veľmi uľahčilo zaškolovanie mladých redaktorov a nových ľudí. A toto všetko, čo som doteraz rozprával, nám otvorilo dvere ďalším projektom, spoluprácam, kontaktom. Ale ešte by som povedal, že sme sa vždy držali takej roviny, že sme boli sami sebou a nikdy sme na naše stránky nedali žiadny hazard, žiadne stálkové kancelárie, ani nič. Pretože naše stránky navštevovali aj názroční ľudia, mladí športovci a nechceli sme, aby tie 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 mladšie ročníky proste podľali nejakému hazardu a tým blikajúcim otravným banerom je toho veľa. A to si mnoho fanúšikov dodnes pamätá, že doteraz na našej stránke nenájdete ani jeden odkaz na Bwin, Fortunu, Tipsport, nič. A mohli ponúkať odmeny, aké len chceli, proste sme to nechceli. A čo sme sa za tie roky naučili? Naučili sme sa asi to, že vždy sme boli pokorní, nikdy sme sa neprestali vzdelávať. Môžete mať dve vysoké školy, ak nesledujete trendy a nesúčasňujete sa takýchto skvelých meetupov a nestretávate takýchto šikovných ľudí, nikdy sa neposuniete. Musíte rešpektovať starších skúsenejších, pretože o tom to je. Musíte potlačiť svoje ego, počúvať skúsenejších, hľadať odborníkov v danej branži. Nenáleďte hociakému freelancerovi, ktorý vám sľubuje niečo, hľadajte ľudí z tej branže, ktorí sú nejakým povedomím známi, ktorí vám pomôžu. A ako som povedal, nie je všetko o peniazoch. Ono dobrá a poctivá robota sa vám raz vráti a hlavne tú kvantitu ľudia nechcú, ľudia chcú obsah. A aj keď je dnes veľa, veľa miliónov stránok, ak budete sami sebou a mať svoj jedinačný obsah na svoju cieľovku, publikum, vždy sa dokážete prezentovať v tom krásnom zmysle. A na záver by som chcel ešte tak zhrnúť tie výhody. Kto tu je skúsený guru WordPressu, určite z toho veľa pozná. Kto nie, môže si to pozrieť. WordPress je nezávislý. Google ho má rád, Google ho rešpektuje, ako už povedal Peťko, ako aj ostatné blogy. Je tam množno programov, funkcií, teda doplnkov, ktoré sú zadarmo, má pohodlné ovládanie. Vždy sme vedeli nových redaktorov jednoducho zaškoliť a má hlavne veľmi, veľmi výborné prehľadné pohodlné ovládanie, plánovanie príspevkov, môžete nastaviť vlastne úlohy tým ľuďom a hlavne dá sa s ním pracovať skadiaľkoľvek, z telefónu, z košíc, ja neviem, skadiaľ len chcete, hej, však
Tak hovoria, že tu nič nie je a je to tu nádherné, je tu všetko, takže povedal som to preto. A takisto v tejto dobe, keď je ten hejt neskutočne veľký a ľudia si nevedia vážiť poctivú robotu, môžete tam kontrolovať obsah, aj keď niekedy vám to tí ľudia vrátia a budú vám hovoriť, že ste diktátori a že je tu totalita, ale jednoducho sú nejaké pravidlá diskusie a nie sme na tých diskusiách preto, aby sme sa uražali za to, kto má akú pleť, vierovýznanie, politickú stranu, sme tam kvôli nejakej iné veci. Takisto veľká komunita WordPressákov, WordPress ide s dobou, to vidíme tu dnes, proste, že s tým WordPressom sa dá dokázať veľká vec, keď človek pre niečo žije a má niečo rád a jednoducho je nezávislý na dodávateľovi. Čokoľvek chcete zmeniť, čokoľvek potrebujete vylepšiť, otvoríte si fóra, napíšete odborníkom, pomôžu vám, nie ste viazaní na kľúč od nejakej drahej programátorskej firmy a verte, že za tie roky, či už v oblasti online marketingu alebo posledné 2 roky, odkedy som zozname, je to naozaj ťažké aj s tými programátormi na tých najvyšších leveloch, že jednoducho, čo nemáte na zmluve, to vám nikto nespraví. Takže toto je WordPress krásny, že je sloboda aj na nezaplatenie. A hlavne je zadarmo, je zadarmo. Dokoľvek chce mať svoj blog, chce byť food blogger, fashion blogger, sport blogger, ja neviem aký bloger, už sú tých blogerov milión, tak WordPress je jeho skvelé ja. Tie nevýhody som si tak skôr zhrnul, alebo tak našiel, pretože nás WordPress za 12 rokov spolupráce nikdy nesklamal, ale tak musíte byť opatrní pri tých pluginoch, ktoré sú zadarmo, aby vám nepoškodili kompatibilitu stránky. Takisto je potrebné aktualizovať najnovšie verzie, aby ste boli chránení a možno niektoré špecifické úpravy alebo funkcionality musíte riešiť s niekým skúsenejším, ako tu napríklad s Jankom, ktorý je veľký guru. A úspech v živote, hocičom, záleží na ľudí, s ktorými sa viete stotožniť. Keď nebudete počúvať ľudí, nikdy nič nedosiahnete, lebo ľudia sú tí, ktorí vás chcú, ak im prinesiete to, čo sa im páči. A my sme tých ľudí vedeli osloviť, dá sa povedať, od malej Nitry až po Londýn, Manchester. A vznikla z toho komunita, kde sa za tých 10 rokov vyvinuli priateľstva, manželstva, deti, vzťahy, všetko proste paráda. A to je to najcennejšie, takže asi iba tak. Díky moc a hádam, ste si z toho niečo zobrali. Sorry. A dobrá otázka. Čo bol hlavný zdroj príjmu? Ja som to, odkedy sme sa osamostatnili z toho pôvodného projektu od roku 2010-2006, všetko dotoval z vlastnej kapsy. Proste nebudem teraz hovoriť, či ma to stalo 4, 5, 6 alebo koľko tisíc eur. Hlavne sa vždy platil ten hosting, pretože sme vždy potrebovali výkonnejší hosting a tam bol ten mesačný paušál zhruba na hodnote nejakých 50, 60, 70 eur. A dlhé roky sme boli veľmi spokojní, aj sme spolupracovali s firmou WebSupport. Momentálne sme vo Vedose a sme veľmi radi. Obidve tieto firmy patria ku najlepším firmám v Slovensku a v Čechách, ale to som tam mal síce napísané. V roku 2016 sme spustili fanshop a postavili to, dá sa povedať, ičo ako na obchodnú jednotku, ale opäť, ak si to kdokoľvek z vás teraz pozrie na telefóne, žiadne stávkové kancelárie, nič. Jedine fanshop a nejaká e-target reklama, ktorá nám možno priniesie mesačne, poviem na rovinu, 50, 100, 150 eur v závislosti od preklikov, ale tieto všetky peniaze dávame naspäť. Zadovážili sme si štúdio, techniku a všetko sme vlastne dávali opäť do toho. Najvyššiu návštevnosť sme mali asi počas tej... No, u nás je veľmi špecifické to, že my nie sme nejaký stály blok, ktorý vlastne sa venuje veciam, poviem príklad ako túto Peťko. U nás to je veľmi závislé od toho, ako sa vyvíja ten futbal. Keď sa nedarí, všetci hejtujú, všetci na to kašľú, musíte riešiť nejaký obsah, ale keď sa darí, tak je to super. Tá najväčšia návštevnosť premiére za mesiac bola zhruba tých 78 tisíc unikátov IP-čiek a najslabšia 16 500. A to bolo obdobie spred 3 rokov. Kto sleduje futbal, vie, prečo to tak bolo. Ja mám rád, ako som povedal, hlavne tú kompatibilitu a univerzálnosť, že čokoľvek potrebujem, viem si to nájsť, viem sa poradiť, viem si to tam implementovať. A hlavne tá pohodlnosť toho ovládania, že môžem byť kdekoľvek, stačí mi smartfón a viem čokoľvek upraviť, vymazať špatný komentár, opraviť chybu v článku, nahrať akokoľvek video,
zvuk, fotku, takže asi tá všeobecná kompatibilita a univerzálnosť WordPressu. A hovorím, randím s tým 12 rokov a nemám prečo ho meniť. Som s tým nadovšetko spokojný. Ďakujem.